Práve som zapol nahrávanie, vítam vás na dnešnom technickom webinári spoločnosti SkyWay Capital. Myslím si, že ja sa nejak osobitne predstavovať nemusím, ale predsa, ak by sa našlo niekoľko nových ľudí, ktorí sa dnes prvýkrát pripojili. Moje meno je František Solár, zastupujem spoločnosť SkyWay Capital vo vedení spoločnosti. No, dneska bude naozaj taký technický webinár o technických veciach, čiže samozrejme srdečne všetkých vás vítam. Ak by som ešte stále trošku šušťal, tak, alebo zle vyslovoval, tak stále mi chýba tá stolička, ktorú mi môj ctený pán Zubár minulý týždeň odstránil pri kontrole. Ja by som vás rád požiadal, či ma počuť, či ma vidieť, dajte mi spätnú väzbu do chatu. Vítam vás, pán Hercog, dávno som vás nevidel. Karla OK, tak keď nás Karla počuje, tak nás musí počuť každý, ja si myslím. OK, Roman Košlak tiež OK. Pán Kuchválek, pozdravujem do Českej republiky, pozdravujem na Moravu. Ja by som tak dneska začal z toho, čo mám popísané, odzadu. Ja som už minule hovoril, že bol by som rád, keby ste mi na mailovú adresu posielali námety alebo otázky alebo návrhy, čo by ste chceli počuť na týchto technických webinároch. Ja sa snažím stále tie aktuálne veci, ale myslím si, že je tu čas, keď sa budeme musieť vracať aj tým klasickým prezentáciám technického charakteru, ktoré máme, lebo v poslednom čase tak vystala taká otázka kompetentnosti, ak ste čítali správy. A samozrejme, k tomu budem vracať. Bolo tam vyjadrenie pána Junického napríklad k tej situácii v Lombardii, v Toskánsku, v Taliansku. Budem o tom ešte hovoriť, samozrejme, len hovorím, že kvôli tomu, aby som sa aj vedel ja viacej koncentrovať, viacej sústrediť na tie veci, ktoré vás pália, ktoré by ste chceli počuť, tak mi priebehu týždňa na moju mailovú adresu za každým pošlite vaše požiadavky, vaše otázky, vaše návrhy. No a potom na technickom webinári sa môžeme o týchto veciach už kompletne porozprávať a naozaj ja urobím všetko preto, aby som na tie vaše otázky mohol odpovedať a urobím všetko preto, aby som tie vaše návrhy zakomponoval do týchto technických webinárov, aby proste sme sa rozprávali o tom, čo vás zaujíma, čo vás trápi. Ja by som tak teraz v krátkosti prešiel tie veci, ktoré sa udiali a veci, ktoré sa majú diať, ktoré sa budú diať. A potom sa vrátim k tým novostiam, lebo tých novostí v správach je veľmi veľa. Neviem, či to všetko stačíte sledovať. Pevne verím, že áno. Lebo kompetentnosť prináša nám peniaze. Nekompetentnosť zatvára dvere na ďalší rozvoj. Čiže poďme k tým udalosti, ja musel spomínať aj minule. Túto súťaž, a na túto súťaž mi prišlo viacero otázok ohľadne kvalifikácie. A tak, ako sme hovorili, kvalifikácia platí od 26. januára do 30. apríla. Čiže momentálne máme 14. marec. Čiže ešte polovica, 6 týždňov ešte máme pred sebou. Čiže teraz je čas sa tejto súťaži venovať. Aj kvôli tomu, že sme v takej etape, v ktorej tie diskonty sú veľmi, veľmi priateľné pre hocikoho. Aj pre tých, ktorí nás ohovárali, respektíve sa nám smiali, keď bol diskont 1:600, keď bol diskont 1:300, že to nie je možné. A my
sami vidíme, že je to možné. Momentálne ten priemerný diskont 1:45, 1:50 je, myslím, priateľný pre každého a vidíme to na rastúcom počte veľkých investícií. To znamená veľkých, no, nad 50 000. To už bežne každý týždeň 50, 70, 100 tisíc dolárové investície sú. Čiže už je to priateľné aj pre tú vrstvu obyvateľstva, treba pre tých odborníkov, pre tých špecialistov, alebo pre top lídrov v iných spoločnostiach, že tento diskont už je naozaj priateľný a hovorí o niečom. Hovorí o tom, že spoločnosť sa vyvíja. Hovorí o tom, že spoločnosť už samozrejme má niečo za sebou, ale má veľa pred sebou. Ja o tom budem postupne hovoriť a preto je práve teraz čas sa znovu aktívne zapojiť do práce. Ja vám vysvetlím, kvôli čomu. Ja som sa rozprával s viacerými ľuďmi a verte mi, že mňa to osobne bolí, uráža, keď mi Topexvert povie, že on nemá momentálne otvorený žiadny balík. Čo to je proste za prístup? A chcem, aby iní ľudia investovali, chcem, aby iní ľudia pristupovali k projektu a ja vlastne, ktorý prezentujem tú možnosť, príležitosť, nemám aktuálne otvorený žiadny investičný balík. To ma to trošku zaráža. A druhá moja skúsenosť je, keď mne ďalší líder, nemyslím líder pozične, ale budovateľ siete, mi povie, že on už má dosť, on už nemieni viac investovať zo svojho dôchodku, lebo on potrebuje dôchodok na živobytie. Prosím vás, a čo robiť? Čo robí tento líder? Ako môže propagovať projekt Skyway, keď on už má dosť, on už nepotrebuje? Nechápem naozaj tieto veci. Ako chceme ísť dopredu, keď my sami nie sme príkladom? Ja si neviem predstaviť mesiac, kedy by som neurobil splátku. A nie len tú splátku s vyšším diskontom, s aktuálnym diskontom. Neviem si jednoducho predstaviť, aby som ja niekomu núkal tento obchod a sám nie som v tom obchode aktívne zúčastnený. A to sú potom, to sú kamene úrazov, keď sa ľudia sťažujú, že nejde im ten biznis. Ako môže ísť? Takýto druh biznisu najlepšie ide osobným príkladom, keď viem ukázať, keď viem presvedčiť. Takže to je prvá vec, ktorú si musíme ujasniť. Chcem propagovať, chcem registrovať, ale sám nie som aktívnym účastníkom. To je protiklad. To nebude fungovať. O tom práve hovorím aj v tej duplikácii, že my sme si na niečo zvykli, nahromadili sme si volačo a teraz čakáme, že čo bude. No nebude nič. Pokiaľ ten rozvoj bude ďalej, nepôjde ďalej, nebude nič. A vieme, že rozvoj ide. No tak keď rozvoj ide a ďalší rozvoj vyžaduje náklady, no tak tie náklady musia prísť do firmy. Lebo tým pádom my brzdíme rozvoj firmy. Lebo sa pracuje na veľa veciach. Očakávame návrat pána Junického zo Šarži, z Spojených arabských emirátov, teraz mal cestu aj do Európy. Zase budú novinky. My sa chystáme do Šarže. Predstavte si, že ja tam prídem, urobím si fotky, budem tam vidieť tú skutočnú výstavbu toho centra a sám nemám otvorenú investíciu. Prosím vás. To by sa na mňa nepodobalo. Čiže najprv sa pozrime každý na seba a potom analyzujme, prečo ten obchod mne alebo niekomu nejde tak, ako by mal.
Čiže to je prvá vec, že máme k tomu nástroj aj túto súťaž. Ja som už minule hovoril, že pokiaľ niekto nakumuluje so svojou prvou líniou, so svojimi priamými 20 000 US dolárov obrat, 20 tisícový obrat, no tak zarobí 3 000 dolárov, minimálne počítam len 15%. Ako som už minulý hovoril, keď sa dohodnete s vašimi prvými líniami a to isté s nimi urobíte, tak máte ďalšie percenta, ďalšie percenta. A ešte vám firma zaplatí ten zájazd v hodnote 1000 dolárov, pokiaľ hovoríme o tom v Španielsku. Pokiaľ o tom Ríme, to je 500 dolárov. Čiže vy nie ste utisnutí žiť z toho dôchodku, ale preto, aby ste mali príjemné, potrebné za to niečo urobiť. Čaká nás prechod na 13-3 pod etapu. V krátkom období. Nebudem teraz konkretizovať, ale v krátkom období. My sme mali poradu s pani Nadeždou tento týždeň, kde jasne sme si vysvetlili veci, vysvetlili pozície, čakáme ešte odpovede na niektoré otázky, ktoré sme zadali. Slúbila nám do konca tohto týždňa, čiže potom vás bude samozrejme budúci týždeň informovať. Boli to veľmi vecné otázky, bola to veľmi vecná diskusia v pondelok. Sme právoplatným členom skupiny spoločnosti Skyway. Máme svoje výsady, máme svoje priority, máme svoj plán, ideme proste diskutovať, sa stretnúť aj s pánom Junickým, keď sa vráti z Abu Dhabi, alebo zo Spojených arabských emirátov. Máme naplánované stretnutie buď na posledný marcový týždeň, alebo prvý aprílový týždeň, kde si vyjasníme tie veci, ktoré nás tlačia, samozrejme aj potom vás budem informovať. Ale viete, pri stretnutiach s pánom Junickým, on sa nás stále spýta, a tento mesiac ste investovali? A to vám hovorím na moje čestné slovo. Máte otvorenú investíciu? A predstavte si, aby som povedal, že no práve teraz nemám, ale možno, že budúci týždeň si otvorím, budúci mesiac. Nemysliteľné. Čiže využite túto súťaž na to, aby ste sa odrazili, aby ste boli v takej pohode, ako možno pred rokom, pred pol rokom. Čo k tomu potrebujete? No potrebujete sa zdvihnúť zo stoličky, napísať si menný zoznam a ísť za ľuďmi. Obvolať pár ľudí, zaregistrovať troch nových priamých s viac ako 200 dolárovou investíciou, alebo šiestich od 100 do 200 dolárov, urobiť ten obrat 10 alebo 20 tisíc. Samozrejme, mať otvorenú, aktívne mať otvorený investičný balík. To je všetko. Nič viac sa nevyžaduje, len spoločnosť Skyway vám ponúka niečo naviac za to, čo aj tak by ste mali robiť, alebo aj tak robíte. Nechcem samozrejme urážať. Máme veľmi veľa aj veľmi aktívnych, samozrejme, spolupracovníkov. Toto skôr hovorím ako návod pre tých, ktorí už sa trošku uspokojili. Uspokojte sa, lebo uspokojenie vedie do pekla. Potrebné stále si robiť nové plány, ísť dopredu, dosahovať nové ciele. Ja viem, že nie ste vyspokojení s tým, viacerí z vás, s tým, čo ste dosiahli. Čiže je zase urobiť ten reštart, využiť túto súťaž, využiť, blížiať cík sa niekoľko krátkých týždňov na prechod na ďalšiu podetapu, čiže na 13-3. Možno koncom marca, keď som nepovedal. A to potom vyretušujem z tej nahrávky. A potom nás čaká prechod na 14. etapu. Upozorňujem vás, že tá posledná podetapa 13. etapy nebude trvať dlho. Ako sme tiež hovorili s pani Nadeždou. Čiže využite ešte túto možnosť. Využite pri týchto rozumných podmienkách a pri tom rozumnom diskonte, aby ste teraz
pritiahli do tohto biznisu. Ja som dneska pozeral video, pán Kiričenko mal tam rozhovor s tými dvomi mladými ľuďmi, ktorí zostrojili pre nás tú aplikáciu A2 Hunter. Počuli ste o nej? Ja som ju rýchle stiahol. Je voľne dostupná na Google Play alebo na Google Store voľne. Stojí 104 eur. Ale prosím vás, tá aplikácia urobí, kde sa tu premávali pred nosom unibajky, cez periňák do tejto izby vošli cez stenu, dal som konštrukciu na periňák, dal som konštrukciu na stôl a tu mi na druhom konci vychádzali z izby cez stenu. A predo mnou na takú kolejnicu, akú konštrukciu som si zvolil, čiže tuhú alebo hociakú konštrukciu, keď si zvolím, tak tu sa mi unibajky, potom unibus som si dal, tu sa mi pred očami, hoci kde si to môžete v miestnosti cez tú aplikáciu nainštalovať a ukázať, stačí 2 minúty prezentácie. Vyberiem si podporný systém, vyberiem si druh kolejnice, vyberiem si kabínu, akú potrebujem a poviem, že tu nech mi to klikneme na tú aplikáciu a predo mnou sa toto tu hmírilo, že normálne 20 cm pred očima. Áno, stojí to 104 eur, ale strašne sa zefektívnia týmto aplikáciou prezentácie. Hneď tomu človeku viem ukázať aj v tej reštaurácii, v tej kaviarni, kde sedím s tým potenciálnym klientom. No tak, pozri sa, tuto na stôl to nainštaluje. A kde ukážete mobilom, tam sa to pekne roztiahne a tam to pred vami pekne takto beží. Čiže je to samozrejme nejaká tá investícia, ale ešte raz opakujem, je to A2 Hunter, máte to v správach, skontrolujte si to. Tam je také videjko, ako to funguje. Je to veľmi užitočný nástroj a prinesie vám to veľa, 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 veľa bonusov, pokiaľ budete využívať. Čiže nebudem sa už 20. súťaži, je to jasné, súťaž platí od 26. januára do 30. apríla. Je podmienky zaregistrovať troch od 100 do 200 US dolárov, máte jeden bod za jedného človeka a máte 2 body, keď zaregistrujete nového človeka napriamo, ktorý si dá nominálnej hodnote vyše 200 US dolárov investícií, ktorý máte 2 body. Potrebujete mať 6 bodov spolu, čiže to je tá podmienka súťaže na rozvoj vašich štruktúr. A potom je objem plus 10 tisíc alebo 20 tisíc bodov. Samozrejme, obidve podmienky musia byť splnené s tým, že vy musíte mať otvorenú aktívnu investíciu. Čiže toľko po tej súťaži. Myslím si, že malo by to byť všetko jasné. Ja len pripomínam, konferencia spoločnosti Skyway Capital k 5. výročiu prvej konferencii, ktorá bola v roku 2014, práve bola tiež v Moskve, čiže konferencia sa uskutoční 30. marca, na druhý deň 31. marca budem robiť v Moskve opäť duplikáciu. Práve dnes som si bol vybavovať vízum, takže 20. by som mal mať vízum hotové. To viete, to si viete vybaviť vízum, poďte tam, budú tam všetci členovia vedenia, určite tam bude veľa nových vecí. My, aby som, už keď hovorím o konferenciách, my pripravujeme tú konferenciu na Slovensku na 13. apríla, myslím, že je to sobota, dobre hovorím, 13. apríla, to je týždeň pred Veľkou nocou, aby sme už, my budeme po stretnutí s pánom Junickým, či už sa stretneme ten posledný marcový týždeň alebo prvý aprílový týždeň,
Čiže budeme postretnutí s pánom Junickým, budeme vedieť všetky novosti, ktoré sa týkajú aj budovania technológie v Skyway centre v Šarži. Budeme mať odpovedi od Nadeždy na tie otázky, o ktorých ešte dneska budem hovoriť. Budeme po konferencii v Moskve. Čiže bude to zaujímavá konferencia z hľadiska noviniek. A dovolím si povedať, že už budeme v startupovej fáze 13.3. Čiže, ako som hovoril, teraz sa pripravte na tieto dve veci, to je tá súťaž. Naozaj v dohľadnom období, ako som hovoril, sa prejde na ďalšiu podetapu, poslednú podetapu 13. etapy. Takže využite tieto dva momenty, aby ste mohli zmotivovať jednak vašu sieť a jednak vyťahnuť nových ľudí. Čiže 13. apríla sa pripravuje konferencia. Neviem ešte presne, kde bude, lebo strašne veľa hotelov je obsadených. No a práve tento deň bude aj seminár spoločnosti Skyway Capital pre tých, ktorí budete cestovať do Moskvy. Bude v Košiciach, čiže 30. marca seminár Skyway Capital v Košiciach. Tých, ktorých sa vás to týka, organizuje to pán Pavčo s pánom Millešom. Obidva top experti, čiže určite to bude zaujímavý seminár, odporúčam. Príďte. Teraz 17. v nedeľu bude seminár v Piešťanoch pre ľudí tiež so spoluúčasťou pána Dušana Nedorosta. Bude to v penzióne Diana. Opäť, ktorý máte záujem, skontaktujte sa buď s pánom Millešom, alebo s pánom Pavčom, alebo s pánom Nedorostom. Opýtajte sa, kedy začína a tak ďalej. Ja som spomínal tú poradu s pani Nadeždou, riešili sme tam viaceré otázky. Riešili sme tam aj otázku a koniec koncov sa už potom na náš podnet, hneď na druhý deň objavila správa aj na stránkach holdingu RSV a my sme ju samozrejme hneď prevzali do Skyway Capitalu, ktoré sa týka rozdiel medzi tokenmi a crypto unit. Prosím vás, jedno z druhým nemá nič spoločné. Pani Nadežda nám potvrdila, že na tokenoch, na systéme blockchain spoločnosti Skyway sa pracuje veľmi intenzívne. Dokončuje sa, robia sa skúšky. Ale samozrejme, nakoľko je to systém na dlhé roky dopredu, ktorý bude fungovať dlhé roky, tak si nechcú dopustiť alebo dovoliť, aby tam bola nejaká kozmetická chyba, aby niečo nefungovalo, lebo viete, do toho sa už potom nedá zasahovať. Ako sa ten systém zúčtovací zloží na začiatku, už potom sa do toho nedá zasahovať. Čiže je to veľmi poctivá práca, veľmi špecializovaná práca, dokončuje sa, v krátkej dobe sa objaví. Rozmiestnenie tokenov, o to sme tiež rozprávali, blíži sa čas, keď tí klienti, ktorí si vymenili svoje 100 tisíc podielov za tokeny, v pomere 1:20, dostali 5000 tokenov, dostanú do mailovej schránky inštrukcie, ako s tým majú narábať, ako to bude ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko je v realizácii. To, čo začala propagovať tá druhá dcérska spoločnosť, a ja to nebudem ani kritizovať, nebudem to ani nejakým spôsobom pripomienkovať, nepatrí sa. Poviem len to, čo pani Nadežda povedala, že keď
jej ukazovali koncept a to, čo ona videla v popise, tak to nemalo nič spoločné so Skywayom. Že tam slovo Skyway nebolo. Nechcem tomu iné nič dodať, ani to, či tam sú v poriadku certifikáty, alebo proste povolenia, to je vecou tej druhej dcérskej spoločnosti. Jedna pripomienka, vyplatenie dividend po 3 mesiacoch nehrozí, lebo stokenov dividendy ťažko, že? Alebo skripto unitu dividendy ťažko, ale OK. Čo sa týka ďalších otázok, ktoré sme nadchodili a ktoré sme diskutovali, to sa týkalo hlavne otázka zosúladenia stratégie holdingu s našou, respektíve zosúladenie našej stratégie so stratégiou holdingu. Veľa sme diskutovali o iniciovaní adresných projektov. Bude to jeden bod dohody, alebo jeden bod stretnutia, keď sa stretneme s pánom Junicky. Aby sme poctivo, vierohodne reprezentovali spoločnosť Skyway, lebo viete, keď sa niečo prihodí v tej či inej dcérskej spoločnosti, tak nikto nebude hodnotiť tú firmu alebo tú firmu, ale sa bude rozprávať o Skyway. Čiže tá kompetentnosť pri prezentáciách, pri ponúkaní tohto projektu je nutná. Preto už aj ja dlhší čas upozorňujem, že čítajte správy, čítajte novinky. Z tej hlavnej stránky holdingu, napríklad z RSV alebo zo stránky Unického, preložte cez Google novosti. Naozaj my sa teraz snažíme, aby keď vyjde nejaká novosť, aby už na druhý deň bola preložená do príslušného jazyka v Skyway Capital, aby sme to mohli v správach uverejniť. A sledujte len tie veci a propagujte len tie veci, ktoré sa objavia oficiálne na týchto stránkach. A prosím vás, buďte kompetentní. Tej kompetentnosti sa vyžadujú samozrejme nejaké znalosti. Lebo potom tá spätná väzba, ako som hovoril, dopadá na Skyway. Nedopadá len na Skyway Capital, alebo na SWIG, alebo na RSV. To sa napríklad stalo aj v tej Lombardii, v Taliansku, že nekompetentne bol odprezentovaný projekt so starými videami, so starou prezentáciou, nekompetentne vysvetlená technická časť. A samozrejme následok, že projekt sa robiť nebude. Lebo takým ľuďom sa prezentovalo, ktorí mali rozhodovaciu schopnosť, či tá technológia sa bude uplatňovať, alebo nie. Čiže hovorím to z toho dôvodu, že tá kompetentnosť pri takýchto už vážnych prezentáciách je potrebná. Predstavte si, keď ja alebo s pánom Maslovom sme teraz boli vo Vietname a jednáme na ministerstve dopravy. Aby som tam ja ukazoval video z roku 2015. Aby som ja tam ukazoval prezentáciu, ja neviem, z 2-3 rokov. Aby som ja popisoval technické veci ohľadne projektu na základe starých údajov. To je škandál. Čiže preto nie je potrebné sa hrnúť, prezentovať na nejakú vysokú úroveň. Lebo teraz je nejaká móda, že každý by chcel sa zúčastňovať adresného projekta, prezentujú možnosti, no neprezentujte.
Lebo to dopadne potom, tak ako to dopadlo v Lombardii. A kritika padne na Sky V. A potom samozrejme, že pán Junický musí reagovať. Akože ináč. Veď koniec koncov je to jeho hanba. Nechcem odrádzať, ale proste nerobte samostatne takéto akcie, lebo sa to nevyplatí. My sme prezentovali projekt v Kenii. Predstaviteľom kancelárie prezidenta. Tak si predstavte blamáž, keby sa tam objavili v novinkách nejaké titulky, že sa nesprávne prezentovalo, že proste nevedeli sme odpovedať na technické otázky. A dokonca tuto v tej Lombardii ešte aj zle nazvali tú technológiu, železničnú technológiu. Prečítajte si tú reakciu pána Junického. Čiže z tohto smeru veľmi jasne a veľmi striktne budeme si vyjasňovať našu pozíciu v iniciácii adresných projektov, naše kompetencie a naše zodpovednosti. Bez toho to nejde. Keď máte kompetenciu, musíte mať aj zodpovednosť. A nie je tu zodpovednosť. Čiže, ale toto platí aj pri bežnej, rutinnej práci so sieťou. Vy musíte byť odborníci, vy musíte byť experti. Akými expertami budete vy, takí experti budú vaši ľudia. To, ako vy prezentujete, ako vy motivujete, tak budú motivovať a prezentovať vaši ľudia. To si každý z nás musí uvedomiť. Čiže nie je veľakrát, no a samozrejme potom nie je prvá otázka, čo z toho budem mať. My sa stretávame aj na Slovensku s významnými ľuďmi, s potenciálnymi investormi. Že aj s Palim Stančíkom sme boli. Ale zatiaľ napríklad som ani neposlal im nejakú špecifikáciu, keď si to trikrát, štyrikrát neoverím. Zatra tiež budeme o tom diskutovať s pánom Maslovom, že čo im odposlať, akú presnú verziu napríklad toho projektu, ktorý má by San Bernardino. Nedovolím si. Aj keď si myslím, že som kompetentný. Takže pozor, pozor na to. Preto zdôrazňujeme aj tie prezentácie, aj ten logotyp. Že naozaj tie prezentácie musia byť na úrovni, musia byť jednotné, musia byť na jednotných slajdoch. Ten znak spoločnosti Skyway Capital už sa vníma. Nie raz modrým, raz červeným, raz takým, kvetinky, rôzne motívy tam dokreslené, unibike tam dokreslený, unibus. To nie je pre srandu králikovú, zdôrazňujeme. Už nás vidia, už sme etablujúca sa spoločnosť. Počkajte, keď vybudujeme prvý adresný projekt, aká vlna protestov a koľko trolov proti nás bude zbrojiť. A práve týmto neodbornými prezentáciami a nekompetentnosťou im len nahrávame na smeč. Keď nie som si istý, tak nech neprezentujem. Tak zavolám kompetentnejšiemu človeku, ktorý je dlhší v biznise, dohodnem sa s ním, idem s ním na prezentáciu. Nemajte hneď v očiach dolár. Najprv sa naučte. Preto tie správy sú veľmi dôležité, aby ste vedeli sledovať ten vývoj. To nehovorím ako kritiku pre vás toho. Hovorím, o čom sme diskutovali, aké sú potom závery z toho. Samozrejme, že my budeme musieť pánovi Junickému predložiť náš systém, ako sme vytvorili stredisko adresných projektov, kto tam je, aký sme systém zaviedli, aké kroky robíme a tak ďalej. Kedy musíme informovať holding, že tam a tam robíme tie a tie kroky. To je všetko v tom balíku. Čiže kompetentnosť na prvom mieste. Potom idem prezentovať. Čiže
bola ďalšia otázka ohľadne stratégie, čiže budeme presne nasledovať stratégiu holdingu. Porovnaní tokeny a kryptounit, koniec koncov si prečítajte na to odpoveď alebo vysvetlenie v správach. Máte to tam. Viete, že bol predstavený nový systém mestskej dopravy. Ku všetkým tieto technológie, keď sa predstavujú, sú videá. Prosím vás, stiahnite si tie videá do mobilov, do tabletov, do počítačov a tieto ukazujte, stále tie najnovšie. Lebo už aj tá kontajnerová doprava nie je taká istá, ako bola pred rokom, alebo pred pol rokom, keď sa o tom natáčali prvé animácie. Už je to iné. Čiže ukazujte stále tie najčerstvejšie veci, ktoré sú. Nový systém dopravy ľudí a tovaru na tie morské porty. Priamo na palubu lodí. Tie sa objavil popis, objavilo sa video. Prosím vás, tiež. Preštudujte si to. Stiahnite si video, aby ste mali čo prezentovať. Vieme, že nový druh Unicaru, taký tropický pre arabské krajiny, bol otestovaný, klimatické komory. To sú všetko veľmi dôležité informácie, ktoré keď takto pozbierate, tak zapadnú. Lebo Skyway, ako sa stále učíme, ako to propagujeme, je globálny dopravný systém. Všetky druhy. A postupne teraz sa tie vývojové štádia projektov, respektíve technológie predstavujú. Samozrejme, že nie každá je otestovaná. Ale práve na to budú tie prvé adresné projekty, napríklad teraz jednáme, alebo Skyway Capital jedná tiež o veľmi dôležitom projekte v Belgicku a práve tam bude možné aplikovať kontajnerovú dopravu. Čiže v praxi, už potom sa otestuje, v praxi sa, či sa osvedčí, alebo nie. Čiže to už nebude možnosť nejakého extra testovania. Keď to vieme vyrobiť, tak to dáme na reálnu dráhu. Čiže aj na toto budú slúžiť jednotlivé odlišné adresné projekty. Ten adresný projekt San Bernardino, tam by sa otestovala špeciálna technológia pre lyžiarske vleky so stúpaním 38 stupňov. Aj dneska sme si vymieniali miery, ale samozrejme, že je potrebné všetko odborne dohodnúť. Fundovanie, právne. My tiež nechceme ísť alebo kúpiť mačku vo vreci. A tie jednania sú samozrejme trošku dlhšie, lebo tento projekt napríklad v tom San Bernardino je veľmi špecifický. Ale nie len z hľadiska technológie, z hľadiska tých právnych úkonov, ktoré je potrebné tam ošetriť. Takže samozrejme o každom vývoji potom budeme informovať. Viete, že informačná analytická agentúra CNews informovala o využití technológií Skyway v tej infraštruktúre v prístave. Zase kompletný systém. My technológiu Skyway, keď už hovorím o systémoch, musíme chápať veľakrát nielen z toho kontextu, že sa postaví kolejnica, dajú sa tam kabínky, unibus alebo unibike, všetko je OK. Ale to okolie, proste možno niekde bude treba parkovacie domy pri letiskách alebo niekde na okraji miest, aby sa tam ľudia mohli zhromaždiť, aby tam mohli autami prísť, presadať a potom samozrejme napojenie na mestskú dopravu alebo
rozvoz ľudí z toho checkpointu alebo z tej cieľovej stanice elektromobilmi a tak ďalej. Čiže príprava takéhoto jednoadresného projektu napríklad v Tallinne, presne toto s parkovacími domami, rozvoz potom cestujúcich elektromobilmi, čiže tam je spústa tých bočných efektov, ktoré rozpracovanie tej predprojektovej prípravy, že z bodu A do bodu B natiahnuť kolejnice, vypočítať, koľko tam má byť podľa kapacity naukladaných kabíniek a to je všetko. A to je okolie, že? Čiže veľakrát ten projekt musí byť veľmi komplexný a preto väčšinou o tých adresných projektoch hovoríme, že je nutné implementovať celý systém. A ten lyžiarsky vlek, no dobre, z dolnej stanice na hornú a teraz čo ďalej? Budú môcť ľudia niekde ísť si oddychnúť, vypiť, zajesť, čo z toho kopca na ďalší kopec a tak ďalej. Čiže zase je potrebné komplexne rozmýšľať. Viete, že momentálne sa vyvíja nový typ nákladných kolajových vozidiel na prepravu izokontajnerov. To sú tiež špeciálne kontajnery Unicon. A toto bude prvýkrát predvedené práve v tom inovačnom centre v Šarži. Mimochodom, pre informáciu, pre tých z vás, ktorí ste neboli minulý týždeň, keď som o tom už hovoril, do Šarže sa pôjde až v máji. 8. až 14. mája. Čiže keď ste boli na tých seminároch pána Galatu, bude tam záverečný seminár, záverečný ten booster. Neviem, či tam urobíme duplikáciu, ale zase nechceme veľa školiť, chceme tam trošku si aj proste oddychnúť. Bude tam samozrejme možnosť pozrieť si to inovačné centrum spoločnosti Skyway. Opäť informácie o tom inovačnom centre sú tak rôzne. A stačí si len opäť v správach vyhľadať príslušnú tú správu, príslušné video, príslušné komentáry pána Junického. A nepýtať sa dňa už tisíckrát, a bude ten prvý úsek dokončený v apríli, keď pán Junický jasne hovorí v jednom z tých videí, že aké komplikácie boli s vybavovaním stavebného povolenia a iných náležitostí, aby tam konečne stavba mohla začať, že tam vznikol nejaký sklz, nejakých 6 mesiacov, ktorí potom budú chcieť samozrejme tu dobehnúť. No nebude koncom apríla hotový ten prvý úsek, ktorý mal byť hotový. Aj z tohto, ale aj z iných dôvodov, ideme tam až mal. A že tam v tom areáli, že je to najväčší projekt za posledné 10 rokov Abu Dhabi. Že sú tam iné inovatívne technológie, sú tam firmy s high-techom, sú tam zastúpené to najlepšie, čo vo svete techniky, technológie momentálne je. A tieto firmy budú mať v dispozícii laboratória, vývojové strediska, vzdelávacie strediska, aby mohli tú technológiu odskúšať, aby niektoré technológie sú takého rázu, že potrebujú laboratória, tak tam budú mať dispozícii laboratória, budú tam mať výskumné tieto strediska zriadené. Takže to nie je len o Skyway. Tam je, ako som hovoril, tam je spústa firiem s high-techom, spústa inovatívnej technológie, to najlepšie, čo je vo svete. A preto aj ten miestodržiteľ Abu Dhabi, ten princ, opäť si prečítajte správa, hovorí, že padlo rozhodnutie, že do roku 2030 štvrtina dopravy v Abu Dhabi
musí byť na inovatívnom základe. Dopravná technológia, ktorá je inovatívna. Samozrejme, že je v hre aj Skyway. Čiže nám a pánovi Rickému záleží na tom, aby to tam všetko išlo tak, ako má. Aby sme sa predviedli v dobrom svetle. Ale proste tie informácie potrebné načerpať a je to ľahšie pre vás, ako samozrejme, že keď mi niekto zazvoní, že nejak urobil niekedy investície a chce nejaké informácie, lebo sa nejak aktívne nezaoberá momentálne s projektom, tak samozrejme, že mu nezložím telefón, ale dám mu tie informácie. Ale pre vás, pre aktívnych ľudí, je povinnosťou, by som povedal, si osvojiť všetky tie informácie, ktoré prichádzajú. O tej aplikácii A2 konec koncov skúste si to, keď si to viete zaplatiť za tých 104 eur. Mimochodom aj na našej stránke Skyway Capital je o tom článok, sú tam aj linky, či na YouTube, či na iné veci, na smart telefón alebo na iné typy zariadení. Dá sa to priamo tá aplikácia stiahnuť z našej stránky. Je to perfektná vizualizácia. Už sa o tom hovorilo, o tej aplikácii sa hovorilo aj v Berlíne, keď sme boli na výstave. Už tam tí chlapci hovorili, že už to bude čoskoro hotové. Vidíte, pol roka prešlo a už to je k dispozícii. Nie je to ešte tá aplikácia v takej forme, že by vám aj vypočítalo priamo tú investíciu, ale osobne si myslím, že dožijeme sa v nejakej krátkej budúcnosti a takej aplikácii na technológiu Skyway, že keď si tam dám určité typy podporných systémov, vyberiem určitý typ kolajnice, vyberiem či Unicar, Unibus alebo niektorý iný dopravný systém, napríklad nákladný, a keď tam dám počty a dĺžku tej trate, tak mi to vypočíta investičné náklady. Budete vidieť, taká tá aplikácia skôr či neskôr vznikne. Takže zhruba toľko to pozerám, čo tu ešte tu mám. Samozrejme o všetkom, čo sa bude diať na porade s pánom Junickým a keď dostaneme odpovede od pani Nadeždy, tak vás samozrejme budem informovať. Teraz sa pozriem na odkazy, lebo vidím, že sú tu nejaké. Dušan Nedoros píše, konferencia Piešťany 17.3. od 12.30 do 18.30, penzión Diana. Prihlásiť sa môžete u pani Balajovej, máte tam telefón v čete, čiže ďalšia otázka. Dobrý večer, sú nejaké problémy s vypracami kolejníc pri záteži a vyšších rýchlostech? Vyskytujú sa nejaké problémy a s vibracami? Ďakujem za odpoveď. Viete, ja som videl, už teraz nepamätám, kto by posielal fotografie práve tejto trate, ktorú tu vidíte na obrázku, tej tuhej, že ten systém nemôže fungovať, lebo aj na fotografiách je vidieť, že tie kolajnice sú previsnuté, že sú poprivené a tak ďalej. A bol to nejaký stavebný inžinier, ktorý mi to posielal, to si pamätám. A ešte hovorí, že prečo propagujeme takýto dopravný systém, ktorý nie je bezpečný, ktorý nemôže fungovať, lebo on je stavebný inžinier, on vie, že to nebude fungovať.
Prosím vás, čo mám na takýto mail odpovedať? Tie otázky síce boli pravdivé, ale boli nafotené v tom čase, keď Unibike začali testovať a v tých koľajniciach ešte neboli struny a nebol tam betón. Nebola tam tá špeciálna betónová zmes. Tak ja som tam v tom čase bol, ja som tiež videl, že sú trošku hodnuté, že sú trošku také kúkaté, by som povedal. A keď sme sa pýtali pána Junického, to bol ešte 2016 v novembri, tak povedal, že to je nič, tam ešte nie sú struny, keď sa tam natiahnú struny, doplní sa na špeciálna betónová zmes, tak sa tie koľajnice narovnajú. Na ktorý ste boli na ekofestivale, tak ste mohli vidieť, že sú rovné ako sklo. To sa týka aj tých vibrácií. Proste nie je čo zatajovať. Pokiaľ boli nejaké problémy, verte mi jednu vec, že pán Junický by prvý objasnil a vysvetlil, prečo, ak by boli. Ja som sa previezol na tej trati asi, neviem, 7-8 krát, aj v Unibike, aj v Unibuse, konec koncov tí, ktorí ste tam boli. A previezol som sa aj prvý kľúč 70 km za hodinu. Tam neboli rôzne, žiadne vibrácie. Určite odkiaľ by boli tie vibrácie, keď Unibike a Unibus bol certifikované. Prosím vás, veď prechádzali prísnym certifikačným procesom. Ten certifikačný proces sa nerobí len tak, že proste tá komisia príde a 2-3 krát sa prebehne Unibike a povedia, áno, hýbe sa, funguje. A certifikačná komisia skoro rok technoparku tak skúmala všetky procesy v závode. Skúmala všetky postupy. Musela prejsť všetkými technickými, technologickými dokumentáciami. Musela byť zdokumentovaná od toho momentu, ako začal výkop, ako sa stavali piliere podporné, ako sa bešlovo spájali kolejnice, na všetko musel sa urobiť postup a oni to všetko museli prejsť. A nakoniec si sadli, preskúšali niekoľkokrát. A potom na základe tých parametrov, ktoré firma propaguje, respektíve ktoré parametre udala do popisu toho, napríklad Unibike, tak skúmali, či sa to v reále aj dosahuje. To ďaleko nielen rýchlosť. A proste ten certifikačný proces bol úspešný. A potom ako, o čo? Viete, neptám sa, prosím, na minulosť, nie je tento problém tedy vyřešen. No, ja neviem o žiadnom takomto probléme, že by bol. S jakými rýchlostmi sa počíta do budúcna pri přepravie kontajneru a v jaké váze kontajneru? Všeobecne maximálna rýchlosť tejto nákladnej dopravné technológie do 120 km za hodinu. Samozrejme, tá maximálna rýchlosť závisí od typu kolajnice, závisí od toho, aké veľké, či sú to 40-stopové kontajnery, alebo 25-stopové, alebo ISO-kontajnery. Podľa toho, aká bude hustota kontajnerov na tej trati. Že tá rýchlosť môže byť aj 50, rýchlosť môže byť aj 80, ale aj 120. Nedá sa jednoznačne povedať, že na taký typ bude taká rýchlosť. E,
modely, ktoré a tie programy, tie modelujúce programy, ktoré boli vyskúšané cez počítač, kde sa modeluje skutočná hmotnosť, druh kolejnice a tak ďalej, tak tam sa nevykazoval žiadny problém ani s tými 40-stopovými kontajnermi a modelová situácia dosiahla rýchlosť 120 km. Čiže na tie konkrétne otázky alebo konkrétne odpovede aj tak nám povedia, to nám povie tá prax, keď tá kolejnica bude hotová, alebo ten kolejnicový systém bude hotový, posadíme tam kontajnery a takisto sa bude prevádzať certifikačný proces ako na Unibike alebo na Unibus. Čiže tie modelové situácie, na základe ktorých sa doporučujú tie trasy, tam to funguje. Čiže prax ukáže ten predcertifikačné obdobie, to ukáže. Určite nám neocertifikujú v Spojených arabských emirátoch systémy, ktoré nebudú fungovať. A preto sa stavia aj tá dlhšia dráha v tej prvej etape, aby sa v plnej rýchlosti tieto dopravné systémy mohli vyskúšať. Jan Štefaník, ak má SWIC svoje aktivity, v ktorých sľubujú nereálne dividendy a podobne, nie je v záujme firmy podobne záležitosti zastaviť. My sme dohodli určitý postup alebo určité aktivity, ktoré holding má urobiť. My sa do toho nechceme miešať. Proste tá druhá dcérska spoločnosť je troška v inej pozícii ako sme. To je samostatná firma, pána Chovratová. My sme spojení s pánom Junickým. Čiže tie naše polohy sú trošku iné, ale verte mi, že holding to dá do poriadku. Ja som mi náhodou povedal jednu poznámku, že pani Nadežda nám osobne hovorila, že keď jej bol ukázaný koncept, respektíve popis toho projektu, čo oni teraz robia, tam nebol spomenutý Skyway. Takže vyčkajme. Typ kolejnice více druhů dle záteže bude tedy stavěn více kolejnic jedným směrem, například Moskva, Peking. No. Pán Božák, dopravný systém společnosti Skyway alebo ta technologie je velmi flexibilná, velmi variabilná. To znamená, že podľa druhu alebo podľa potreby, čo sa má prepravovať, môžeme kombinovať osobnú dopravu s nákladnou dopravou. Môžeme kombinovať návestný systém so závestným systémom. Môžeme kombinovať jednu kolajku s dvojkolajkou. A od toho sa všetko odvíja. V niektorých videách je vidieť také nejaké ako... Videl som také jedno video, ako aj výhybka. A dokonca v ekotechnoparku, kde je otočný systém, tam sú výhybky. Takže takisto, ako sa chodí teraz po železnici, že aj z Košíc do Bratislavy máte poväčšine len
dve kolaje a niekde je dohodnuté, že tie vlaky míňajú. Čiže predstavte si to isté hore, keď to nebude vyriešené závestným a návestným systémom, tak to bude vyriešené, že môžu byť dve kolajky, dvojkolajka, dve dvojkolajky vedľa seba. A jeden smer bude tam a druhý smer bude späť. A jeden smer bude hore, druhý smer bude na spodku. Čiže tá variabilita je tu veľmi vysoká. Rozumieme sa? Čiže myslím si, že preto je ten systém aj z hľadiska budúcnosti efektívny a uvidíte a pamätajte moje slova, že na jednej strane nám bude stačiť jedna lastovička, jeden reálny projekt, môže byť krátky, kilometr, dva, tri. My nepotrebujeme vybudovať hneď 200-300 kilometrovú trať, ale keď sa nám podarí prvý projekt, napríklad v Európe, alebo niekde inde reálny projekt, aký záujem to vzbudí, ale vzbudí to záujem aj na druhej strane. Už budú tí naši konkurenti, aj keď my hovoríme, že nechceme konkurovať ani Siemensu, ani iným výrobcom a iným firmám. My chceme zaplniť medzeru v biznise tam, kde tá medzera je. My chceme riešiť tam tú chulostivú situáciu v doprave, kde tá chulostivá situácia je. Nechceme rušiť ďalkové autobusy, tak nech sú. My nechceme rušiť kamionovú dopravu, ale v konečnom dôsledku k tomu aj tak raz príde. Lebo výhody tohto dopravného systému sú nad očakávanie a takéto výhody nevie ponúknuť klasická doprava žiadného druhu. Ani železničná, ani kamionová, ani letecká dokonca. Ani námorná. Veď sa pripravujú projekty, už teraz sa pripravujú projekty, kde je kombinácia nášho dopravného systému aj pod morom, hore, na ostrov a tak ďalej. Samozrejme, nebudeme ešte o tom hovoriť, ale sa už začína pracovať aj na takýchto veľmi vážnych projektoch. Nechajme to všetko dozrieť. Niekedy sa mi zdá, že viackrát pochybujeme. Ja stále hovorím, že ako na tie technické veci najlepšie odpovedá pán Junický. Ja si nemyslím jednu vec, že za tých 40 rokov, viac ako 40 rokov, keď som zaoberal týmto dopravnými systémom, že by tam nebolo vyriešené všetko do bodky. Ja si myslím, že áno. Čiže vyčkajme, blíži sa čas realizácie prvého adresného projektu, ale nemyslím si, že aj vtedy prestanú všetky pochybnosti. Možno o to väčšie budú. Lebo už tá konkurencia bude musieť s nami počítať. Už keď postavili prvý projekt, tak budú stavať druhý, budú stavať desiatý, budú stavať stý. A teraz čo? A vtedy sa budú prehodnocovať tie projekty, ktoré sú už naplánované na 5, 10, 20 rokov dopredu, tie nadnárodné projekty. Vtedy sa budú prehodnocovať. Verte mojim slovom. Takže pokiaľ nie je viacej otázok, ja som rád, samozrejme som rád a ďakujem vám za vaše pripomienky a otázky. Bol by som rád ešte raz pripomenúť, posielajte mi mailom vaše námety, otázky, ktoré by sa mali riešiť na v budúcom technickom webináre. Ja sa budem snažiť podľa toho ten webinár si pripraviť, no a aby to bolo samozrejme zaujímavé
hlavne ve vás. Čiže pokiaľ nie je viacej otázok, ďakujem vám, že ste boli dnes tu so mnou prítomní na tomto technickom webinári. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. No a keď nie skôr, tak mňa budete vidieť a počuť vo štvrtok budúci týždeň. No a samozrejme, chystajte sa na konferenciu spoločnosti SKV Capital. Pripomínam, plánuje sa na 13. apríla, týždeň pred Veľkou nocou. Bude to veľmi zaujímavá konferencia, nabitá s informáciami. Samozrejme, ja ešte nebudem hovoriť veľmi, veľmi, veľmi veľa. Čiže ešte raz vám ďakujem za vašu účasť, prajem peknú, krásnu, dobrú noc. Majte sa dobre. Vypínam nahrávanie, čiže zajtra si nájdete už potom tento webinár na príslušných kanáloch YouTube alebo Vimeo. Dobrú noc, priatelia. Pekné sny.